Ako nadvíhanie pánvy s pridanou hmotnosťou level 3 až 11, percento z tvojej hmotnosti. Po zvládnutí levelu 2 a dosiahnutí komfortu môžeme postupne pridávať hmotnosť a zároveň pridávať tzv. Vychytávky. Z hľadiska pridávania hmotnosti, levely sú rozdelené na základe tvojej hmotnosti a tvojho pohlavia. Zároveň pre každý level je určený aj špecifický počet sérií a počet opakovaní, ktoré je potrebné dosiahnuť na zvládnutie daného levelu. Je dôležité od levelu 3, aby si začal aplikovať niektoré vychytávky, ktoré spadajú do princípu. Všetky tieto vychytávky a detaily k nim nájdeš na separátnych videách.